krásny, dobrý, horúci, slnečný deň sa praje. Teploty nabrali opäť grády. Ideme sa takde okúpať dneska s Kamkom. Uvidíte kam. Isto to všetci poznáte, je to blízko. Tak ide sa na to. Dneska ešte taký oddychový deň, pretože zajtra príde megatúra s mega youtuberom, ktorý dnes k nám dorazí z Trenčína, čiže určite viete, o koho sa jedná. No predsa o nášho Ondreja Volkera. No a zajtra pôjdeme na megatúru. Na mega výstup. Takže teším sa na super videjko, super výhľady. A už sme to nedávno spomínali, že kam to bude. Takže možno niektorí tušíte, možno niektorí viete. A ktorí neviete, tak sa to zajtra dozviete. Dámy a páni, vítajte vo... Vrbove. Je to tu natrieskané, ale dali sme si také, že VIP miestečko. Tak dúfam, že nás neodtiahnu. A ideme sa pozrieť na 1 300 000 dôchodcov, ktorí sa kúpu na tejto termálnej vode. No ako takto natrieskané parkovisko som ešte vo Vrbove nevidel. Kokos, riadny brutal. A tu je moja budúca motorka BMW GS. Ktoré si kúpime. Však mamka. Alebo KTM Super Adventure. To sa ešte uvidí. Podrž dlhšie. Zamknuté, ideme na to? Jo. Aha, tam je to. Kde si pučiť? No jak? Dobre, nie? Ideme tu dávať uterák. A tak kde vonku si ho dáme najprv na lavičku. 1 570 000 ľudí. Zóna termál. Vyfri pri 500 pánov. Neviem. No, pribudla tu takáto nová piváreň, čo pozerám. Aj takéto bufety. No je tu toho dosť, no ale ľudí tu je. Akože mega. Megatron. Kopček zmrzliny, triečka. No nekúp to. Jeden bazénik, zóna leto. A druhý bazénik, zóna leto. Takže zóna leto má 3 bazény. To boli tie dve malé, čo som vám ukázal. A toto je tretí, ktorý momentálne nefunguje, lebo sa púšťa na novo. Takže za 30 eurové vstupné, kamko, keď by sme išli aj s mamkou do Chocholovských termov alebo termabania, tak máme za 40 eur pre troch, ale nedá sa porovnať poľské termy s týmito pretlačenými, preplnenými bazénmi vo Vrbove.
Ďalšia zóna, kamko. Zóna termál. Dobre, takže vrbou dneska okúpaný, ale cena dosť vysoká. Na to, že potom v bufete som bol prekvapený, že kavička celkom lacná. Sladkosti, malinovky, pohode ceny tu majú. Ale že nabité ľuďami. A sami Poliak, sami Ukrajinec. Nechápem Poliakov, na čo tu chodia, keď majú také perfektné akvaparky. Oveľa lacnejšie, krajšie, väčšie. A kde pozrieš poľské značky? Sam Poliak. Takže dámy a páni, dnešný vlog je pomaličky teplý deň za nami. Vykúpaný z vrbova perfektne. Počkáme si na nášho návštevníka Ondreja Volkera z Trenčína, ktorý už vyrazil za nejakú, je 16:19, okolo tej 6:00 by mal prísť, keď počítame tak a tak. My vám ďakujeme, že ste dopozerali toto video. Dúfame, že sa vám páčilo. Ak sa vám to páčilo, tak nezabudne dať like, odber, subscribe a napíš koment, keď sa ti to proste páčilo. Takže zatím džusko, chlapci a dievčatá.